Čaute všetci, toto je Miňo a vitajte pri ďalšom dieli GTA 5, ale no, teraz ste si všimli, že už nie som na online, že mám Trevora, no pretože v dnešnom dieli budeme, no, po niektoré dieli budeme natáčať Rampage, také strieľajúce niečo. Tam s Trevorom strieľam po všetkých, no. Tak teraz máme prvý Rampage a to je tu. You're gonna meet a bitch, that's where you're gonna meet one, you know what I'm saying? Hey. Give me a sip of that. What? Come on, my throat's dry as a motherfucker. Why? Is your mother dry when you're... What the fuck is that, huh? Nothing. Well, it didn't sound like nothing, all right? It didn't seem like nothing. I don't think that it was nothing. I didn't mean nothing by it, old man. Old man? Old man! Fuck you, you creepy old motherfucker. Oh. That's right. I said it. Creepy. Old. Motherfucker! No! Jesus. Huh? No, come on. What? Sorry, now, where sorry, were we on, exactly, up, huh? Ah, no, raczej uciekajcie. Help! There's a guy with a gun! Tak, toto je prvý Rampage, tak preto som tam napisal Rampage 1, pretože ešte ďalšie Rampage budem natáčať. No proste po jednom budem natáčať, tak. Hore, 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 rýchlo, rýchlo. Keď strelím to, tak možno bude... teda možno vybuchne, hej, vybuchol. No tak, poďte sem hore. Oh, oh. No tak, poďte sem hore. Ešte šťastie, že som nespadol. Kde je? Aha. Poď sem. Áno, zomrite všetci tam. Super si vyletel. Poďte sem, ja sa vás nebojím. Dobre, Rampečko. Čo? Čo ich máme viac zničiť? No, toto som už pekne dlho nehral, tento Rampage. Rýchlo poď, hore, hore. Boom, haha. I'll give you redneck. Are you crazy? Everything's hit. Fuck not. Am I creepy now? Am I? Fuck you. Yo.
Zomrite, wszyscy! A, mam granaty aspoň. Vy ste deadmeni. Nie, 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 toto som nechcel. Keby som mal brokovku, tak by som ich všetkých pozabil hneď. A koľko ich mám vlastne zabiť, keď ich je tam strašne veľa? To nie, to nie, to nie! Stačí toľko? Áno, super! Rampage prekonaný. Fajn. No tak, ako som hovoril, tak budem natáčať po jednom rampage, tak toto bol prvý rampage a na budúce natočím ďalší, no tento trval len 6 minút. Kde bude ďalší rampage? Aha, tuto. Fajn. Ale hovoril som, že po jednom rampage, tak to teraz idem ukončiť, no. Tak, ak sa vám toto video páčilo, dajte like a odber a uvidíme sa na budúce. Čaute.